Sladké sny, T-Rex. Nie, Carnotaurus je pravdepodobne hladný. Pst, Carnotaurus, všetci spia. Počkajte tu, čoskoro sa vrátim. S najchutnejšími palacinkami. Sladké sny, Dino. Nie, Atrociraptor je pravdepodobne hladný. Musím sa ponáhľať. Prichádzam. Všetci spia. Šťastné sny, Dino. Ticho, Allosaurus, všetci spia. Fuj, musím sa okamžite prezliecť. Znova? Fuj, toľko výkalov. Je čas na prebalenie, Allosaurus. Moje malé Dino, neplač. Dobre si oddychni, Dino. Nie, T-Rex je teraz hladný, musím ho nakrmiť. Poď, ideme, poď sem, T-Rex. Počkajte tu, jedlo čoskoro príde. Poďme otvoriť. Tento croissant je príliš malý pre tak veľké dino. Poďme ho zväčšiť. Veľký croissant pre veľké dino. Nie, kde je môj T-Rex? Zvuk prichádza zvonka. Tu si, nezbedné dino. Poďme. Poďme domov. Čas na jedlo. La croissant.
Uži si svoj nápoj. Dobrý chlapec. T-Rex. Čas ísť do postele. Spí sladko, T-Rex. Kde sú všetky moje dinosaury? Je to tam. Nie tu. Mám ťa. Ach, to je len slon. Musím nájsť dinosaura. Počuješ to? Prichádza to odtiaľ. Mám ťa, malý lapaj. Čas ťa zabaliť, aby si už nemohol utiecť. Zostaň tu, Carnotaurus. Už žiadne utekanie. Nemôžem nájsť Atitua Raptora. Čo sa to hýbe? Našiel som ťa. Žiadne ďalšie skrývanie, Atitua Raptor. Počujem známy dinosaurus zvuk? Nie. Mám tvoj chvost. Si prichytený? Zabalíme ťa pevne, Dino. Zostaňte tu, nezbedné dinosaury. Zastav, zobudíš všetkých. Ty malý lapaj, zastav hneď tam. Poď, ideme. 1, 2, 3, 4. Nakoniec, všetky dinosaury sú späť tu. Milujem našu zbierku dinosaurov. To je tak, super. Obedný čas, Indominus Rex. Nom, nom, nom. Čas na jedenie, Allosaurus. Nom, nom, nom. Dasha, Alex, náš Stagosaurus, je oveľa menší ako Indominus Rex a Allosaurus. Mám nápad, ako ho zväčšiť. Čo? Dinosaurus! Och nie, naše dinosaury sú všade. Potrebujem získať späť svoju prútik, než zničia dom. To je Stegosaurus. Stegosaurus mal veľké kostné platne na chrbte. Áno, funguje to? Dajme Stegosaurus na jeho miesto. Našiel som dinosaura, daj mi prútik. To je Allosaurus. Žil pred 150 miliónmi rokov. Názov Allosaurus znamená iný jašter. Je to jeden z najznámejších mäsožravých dinosaurov. Áno. Mám ťa, vráťme ťa späť.
Toto je Bajadasaurus. Nikto nevie, prečo potrebovali tie ostne. Bajadasaurus je jeden z najpodivnejšie vyzerajúcich dinosaurov. Vráťme sa späť, Bajadasaurus. Videli ste to? Och môj, toto je Spinosaurus, nazvaný podľa jeho 7 stôp dlhého chrbtového oblúka. Žil pred asi 100 miliónmi rokov. Áno, mám to. Vráťme ťa späť, Spinosaurus. Wow, toto je Gryposuchus. Gryposuchus nie je dinosaurus, ale obrovský, vyhynutý krokodíl. Dobre, poďme na to. Áno. Mám ťa, Gryposuchus. Je čas sa vrátiť. Wow, toto je Parasaurolophus. Tento dinosaurus je známy svojou dlhou hrebeňou. Áno, fungovalo to. Dobre, Dino, poďme. Kde sú dinosaury? Ach, tam! Pozri na to, wow! To je Therizinosaurus. Jeho meno znamená skyt jašter, pretože mal masívne pazúry až do 3 stôp. Jej! Mám ťa, poďme! Počuli ste to? Prichádza to z obývačky. Za chvíľu sa k tebe vrátim. Wow! Čo? Znovu, to nie je možné. Toto je Mosasaurus. Mosasaurus bol oceánsky vrcholový predátor. Ale nebol to dinosaurus. Bol to obrovský morský plas. Poďme ťa dostať dovnútra. Čo? Ešte jeden? Wow, Triceratops. Jeho meno Triceratops doslova znamená trojrohá tvár. 2 veľké nad očami a 1 menší na nose, bol obrovský, asi 30 stôp dlhý, 10 stôp vysoký a mohol vážiť až 12 tón. Máme tvojho Triceratopsa, poďme ťa dostať späť na miesto. Čo, odkiaľ to prichádza? Wow, pterodaktyl. Vedeli ste, že pterodaktyly nie sú dinosaury? Sú to vlastne lietajúce plazy. Patria do samostatnej skupiny nazývanej pterosaury. Poďme ťa vrátiť späť. Wow, to je Brachiosaurus. Wow, taký dlhý krk. Brachiosaurus mohol chrúmkať listy zo stromov až do výšky 40 stôp, kam iné dinosaury nedosiahli.
Počul si to? Toto je Indominus Rex. Je to fiktívny dinosaurus, nie je skutočný dinosaurus. Wow! Má smrteľné vlastnosti ako sila, inteligencia, kamufláž a tepelná maskovanie. Poďme ťa vrátiť späť. Toto je T-Rex. Pomoc! Ďalší! Vieš, Alex, vidím ešte jedného. Štefi! Nebojte sa, chlapci, som tu, aby som pomohol. Áno, pomôž nám, rýchlo. Ďakujem, Steffi. Steffi, to bol šťastný lov. Bez obáv, poďme späť domov. Chlapci, nerobme už problémy s veľkosťami dinosaurov. O, áno. Počkajte chvíľu, Brachiosaurus chýba. Myslím, že som ho zabudol vonku. Ó, nie! Och ni och dinosaurer!